Menila ho sláva? Určite áno, ale Gábor nikdy nebol nejaký jadrový fyzik. Možno má viac radšej teraz tie diskotéky a fitness centrum ako samotný gym, bo niekedy trénoval 50 na 50, fitko MMA, potom už to bolo len fitko. Gábor je vo veľmi zlom stave, čo sa týka podľa mňa, či už nejakom tom psychickom alebo tom nastavení v športe. Určite mu aj financie chýbajú, pretože asi neme predstaviť, že bude niekde na trhu predávať rajčiny tam. Ten Gábor bol vždycky nejaký iný, každému z nás nejakým spôsobom pomohol. Či už sa s ním odfotím a mám tam zrazu 4000 lajkov. Diváci Špordeska, vitajte pri relácii Sterdam. Dnes sa porozprávame o vzostupe a páde Gábora Borároša, podľa mnohých prvej skutočnej hviezdy slovenského MMA. No a porozprávame sa so šéf Bratislavského Fadžimu a jedným z trénerov Gábora Borároša, Iliom Škondričom. Dobrý deň. Vás. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber, a žiť s nami športom. Je Gábor Borároš prvou skutočnou hviezdou slovenského MMA? Tak tie hviezdy boli aj predtým, ale takouto hviezdou, ktorá nejak tu zvýšila tú popularitu, tak určite áno. Kedy ste vy pocitili, že Gábor je skutočne slovenskou hviezdou? Tak v podstate ten Instagram, Facebook a tieto šelie, aké tie sociálne médiá, vlastne tam bol jasný ten ukazovateľ, že ten Gábor je populárny a tým pádom sme to nejak aj tak cítili. Promotér OKTAGONu Ondrej Novotný vravel, že v čase jeho najväčšej slávy s ním nebolo možné prejsť po nákupnom centre, že v tom čase bol väčší než Carlos Vemol než ktokoľvek iný. Cítili ste to rovnako? Určite áno, ale tak, jak predtým bol hviezdou OKTAGONu, tak teraz v Maďarsku je hviezdou nejaký reality show. Počul som, aj keď som to nepozeral, že to isté prežíva teraz ten boom tam. Takže ten Gábor, on sa nejak nestráca, aj keď v tom MMA podľa mňa sa troška viac stráca, ale taký istý bum má teraz v Maďarsku z nejakej tej reality show, takže je to, je to človeči, ktorý vie urobiť rozruch okolo seba. Ďaká čomu si vybudoval status takejto hviezdy? Tak sami ste videli, že on je v podstate talent, kam ho dáte, tak to e, niečo tam urobí také, preto aby to tak bolo. V tom Octagon výzva bol taký svojský, ale vyhrával tie zápasy, bavil ľudí, vo všetkom bol šikovný, takisto asi v Maďarsku, či už tým oblečením, alebo tým výzorom, alebo tým telom. Takže nejak si vie získať tých ľudí. Zmenila ho Sláva? Určite áno, ale Gabor nikdy nebol nejaký jadrový fyzik. Ale zase povedal by som, má dobre srdiečko. A takisto je dobrý športovec, len tá Sláva, hovorím, no troška mu tam... Možno má viac radšej teraz tej diskotéky a fitness centrum ako samotný gym a to vlastne na tých výsledkoch potom je vidno. Keď ste ho spoznali, aký bol vtedy chlapec? Keď som ho spoznal, tak som s ním moc nerozprával, pretože ešte menej vedel slovenské ako teraz. Ale práve, že to sa mi na ňom páčilo, že došiel, odrobil si robotu, odišiel. Ja som s ním nejak moc ani vykecavať nemusel. A ja celkovo s tými mojimi fightermi ani moc nejak nerozprávam. Jedine s takými, čo sú nejak už, hovorím, že dlhšie u mňa, alebo sú pravidelnejšie, častejšie so mnou, tak s nimi rozprávam. Lebo takýto, že vlastne Gábor vždy chodil, tak jak Attila, tak jak predtým Ivan Buchinger z, z, z Južnej Zeme. Vždy došli, otrénovali, išli domov. Takže s tým Gáborom zase nejaká debata nikdy ani moc nebola. Spomeniete si, spomeniete si, ktorý to bol rok, keď ste začali spolupracovať? To si nepamätám presne, že kedy to bolo, ale je to už veľa rokov dozadu. V priebehu tých rokov ste mu viackrát vyčítali prístup k tréningom. Keď si spomienete, aký bol na začiatku, tak dalo sa mu vtedy ešte poradiť, do, dohovoriť, alebo vždy mal svoju hlavu? Mal svoju hlavu, bol to taký terminátor maďarský, ale tým, že bol vlastne ešte nepoškodený tou slávou, tými diskotékami a tak ďalej, tak mal ten potenciál, má to v sebe, on je ináč talent veľký, ale časom sa to vlastne nejak pokazilo, no, tak dopadlo to tak, jak to dopadlo. K tomu sa ešte dostaneme, vy ste s nami ako náročný tréner, tak čím si vás získal Gábor? Hovorím, on je proste beštia, keď ho niekto vypustil, bol zápas, myslím, to bolo vo Švajčiarsku, nebo vo Švedsku, e, išiel tam s terajším šampiónom PFL, e, kde mu vlastne zlomili sánku, ja neviem, nos, očnicu, ja neviem, čo on chcel pokračovať, dokonca mal padnutú, normálne tú sánku dole krvácal, a on v podstate stále chcel bojovať. Hej. Vidíme, že teraz mal Gafurova veľmi ťažkého súpera, mal tam predtým nejaké horúčky a tak ďalej, išiel do toho zápasu odliadnúť od toho, že ja ako tréner už toto neuznávam, ale hovorím, má v sebe toho pitbulla, no? takže on si ma získal vždycky tou tvrdosťou a napríklad, koľkokrát, že on ani nebol natrénovaný a v tej šatni mi tam robili, že žu, takto žuď a zbijem ho, ja som ho tak takúto hlavu mať, není aj zlé, že troška sprostý byť, možno ani není zlé, lebo niektoré tie zápasy prehnal na body s dobrými fajtermi, s ktorými možno natrénovaný chalaň neprešiel ani prvé kolo. V jednom rozhovore ste mi povedali, že pri plnom sústredení mal potenciál presadiť sa aj v UFC. A z čoho vychádza to tvrdenie? Určite áno, pretože aj chalani z gymu aj všetci vedia, že Gábor robí niečo chvíľu a ide mu to, hej. Aj v tých reality show proste on je najlepší tanečník, najlepší futbalista, najlepší atlet, najlepší ja neviem čo všetko. Čiže on sa vie adaptovať na všetky športy, má ten talent v sebe. Takže ja som za to, že keby riadne trénoval, tak určite byť na to mal, by to, že on vlastne je, dojde trikrát pred zápasom na tréning a má ťažké zápasy a nie vždycky skončili tak rýchlo ako teraz, hej? Povedali ste, že do UFC sa nedostal aj kvôli tomu, že prešvihol určité veci, tak keď budete konkrétnejší, tak ktoré boli také tie hlavné body, kedy sa lámala tá kariéra? No však práve to, tak nejak ste spomínali, že mu udrela tá sláva do hlavy, tej sa to začalo lomiť a absolútne už to bolo, lebo niekedy trénoval 50 na 50 fitko MMA, potom už to bolo len fitko. V ktorom roku, alebo ktorom turnaji, alebo kde sa pohybujeme, kedy sa začal meniť Gábor? Ja si myslím, že už s tým kozmom v podstate, ak išiel, tam už to nebolo v poriadku, ale že by som aj tie zápasy predtým nejaké, ne, nemám to, hovorím takto archované v hlave, že ktorý rok a tak ďalej, ale súviselo s to Slávou, potom to išlo dole. Boli tam aj nejaké iné faktory okrem Slávy? To ja nechcem zachádzať do jeho súkromného života nejakým spôsobom, ale bolo tam aj nejaké zranenie kolena, ale viac menej by som to pripisoval tej sláve. E, obklopili sa okolo neho ľudia, ktorí ho potom volali na party a netrénuj a sponzory a potom človek, keď si má vyberať, aké chce autičko alebo čo si domov kúpi nové, tak nemá čas na ten tréning. Takže tá hlava bola nejak zahltená takýmito vecami, až to išlo do takéhoto štádia. Zasahovali ste do toho ako tréner, snažili ste sa oddržať pri zemi? Snažil som sa, hovorím aj takto na diálku, koľkokrát som bol aj za ním, hovorím, on má dobré srdce, on na vás pozrie s <laughs> tou hlavou, hej, divou, ale v podstate, keď ja tam nie som stále pri ňom a mám tých chaláňov viac, tak neviem sa každému venovať. Na to sú rodičia, ja som veľakrát suploval tých rodičov pri tých chaláňoch úspešne, ale pri Gaborovi sa mi to nepodarilo. A poznám aj jeho otca, on je tiež taký divočák, tak možno to bolo aj geneticky do nejak dané. Vy ste mi to aj predtým v rozhovore vraveli, že na tých chlapcov sa snažíte pôsobiť nielen ako MMA tréner, ale aj ako mentor, tak beriete to možno ako svoje osobné zlyhanie v prípade Gábora? Viete, osobné zlyhanie to ani není, pretože každý si nejak žijeme ten život tak, ak si ho spravíme a do určitej miery, aby som zase nepripisoval na seba až takú ťarchu ako trénera. Myslím si, že som veľa ľuďom pomohol, aj veľa ľudí som vychoval, aj čo sa týka nejakých osobných problémov a tak ďalej som riešil, ale ja zase nej som ich nejaký otec, aj keď som že otec slovenského MMA. Ale ono je to všetko len do toho času, pokým som pre nich nejak potrebný. Boli aj časy, že niektorí chalani sa odvrátia a potom tá robota keby vzýšla na Ale hovorím, čo sa týka Gábora, on je taká natúra, takže tam zase myslím si, že darmo by som chodil aj trikrát za deň. Zlomili ste už nad ním palicu? Ono pozrite takto, on si žije svoj život a ja som rád, keď vidím, že má peknú malú cerku, že ide na ten zápas, zarobí si peniaze lepšie, než by sa mal doma opúšťať. Možno ho to nakopne, veľakrát človek by zlomil na nekým palicu. Gábor je vo veľmi zlom stave, čo sa týka podľa mňa, či už v nejakom tom psychickom alebo tom nastavení v športe. Ale najtreba na nikým lamať palicu, veď prečo? V novembri 2022, keď sa Gábor vrátil po ročnej pauze a po troch prehrách v Oktagone, víťazstvom vo fabriku, tak sme sa o tom rozprávali a vtedy ste povedali, Gábor pred zápasom nikdy nebol na tréningu viac ako párkrát. Keď príde krát, to je už z polovice vyhraté. A teraz bol krát, takže som o, tom, o ňom nepochyboval. Dúfam, že pochopil, že sústredenia a tréning sú cestou k víťazstvám. Verili ste vtedy jeho reštart? Určite áno, ako reštar takto. E, vedel som v to, že podá lepší výkon, hej. Vždycky musíte aj pozrieť, aj s kým ide zápasiť, akého má supera. Momentálne teraz, akého má supera e, naposledy, tak tam som neočakával nejaký úspech. Avšak hovorím, že Gábor je zviera, má tú silu, takú tú živočíšnu, tak ono to MMA aj o jednom úderi, hej. Ale ono to závisí aj od toho supera, akého má. Tri mesiace neskôr po tomto rozhovore mal zápas s Kirillom Medvedovským na fabriku. Ten zápas dodnes vyšetruje policia pre podozrivé stávky na ten zápas, na presné víťazstvo Gabora presne v druhom kole. Aké sú vaše informácie o tom prípade? Takto. Uh... Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žij s nami športom. Mám akože široký záber jiu MMA a tak ďalej. Ani nejsom nejaký orgán činný v trestnom konaní, to by som nehal na nich. A ak sa mám vám priznať, ani som potom nepatral, pretože ja tu mám Štefana Vojčaka, ktorý chcem, aby vyhral titul v KSV. Mám tu aj iných chalaňov, ktorým sa naplno venujem. A toto, takéto, čo ťahám za sebou niektorých aj týchto ľudí, tak robím vyslovene len kvôli tomu, že ich poznám dlhé roky. Chcem im pomôcť, ale aby som strácal svoj drahocený čas nad tým, aby som ja prešetroval, že či tam niekto vsádzal, nevsádzal, no. Tak viete, aj tie kancelárie, čo tam vlastne stávkové, tak niekto aj na to nadáva, tak človek si dá reklamu v džime, aj to je zle, aj to je zle. Takže celé to hodnotiť, ako to bolo, nebolo, ťažko, ťažko je to vyšetriteľné. A pri Gáborovi ešte by som fakt podotkol, že všetko zvláštne a všetko nejaké iné je vlastne Gábor. Čiže povedať, či to tak je, alebo to tak není, je ťažká úloha podľa mňa pre každého, pretože Gábor je taký nevyspytateľný, že dokáže urobiť aj takéto niečo. Či chtiaz, nechtiac, alebo jak hovorím, neviem a ak urobil niečo zlé, tak nech si to zodpoveda samozrejme. Čisto váš názor bol by niečo takého schopný? Ak sa mám priznať, ja som to ani nepozeral, ten zápas. Čiže či to bol schopný alebo ne, tak ja za ňo neviem garantovať ani túto vec. V domácich organizáciách a Fabrik má kvôli tomu stopku až do úplného vyšetrenia prípadu a do dokázania jeho neviny. Aj kvôli tomu ho okolnosti vyhnali, alebo vyhnali. A kvôli tomu mal zápas v v Rusku s Maratom Gafurovom, nesmierne skúseným zápasníkom, šampiónom svetových organizácií. Ak ste videli ten zápas, ako ho hodnotíte? Tak myslím si, že není o čom. Ten Gafurov je fakt akože mašina. Je to špecialista na grappling, je to bývalý šampión, myslím, E1 a UNFC, Áno. Takže tam není o čom. Ale zase musíme si povedať, že Gábor na to, že bol chorý a na tento tréning sa fakt pripravoval, že bol trikrát na nejakých lapách a vyzeral zle, bol bledy, Tak ten zápas by som si myslel, že keby ten Gafurov z niekoho zalahol, myslím, že až na štvrtý pokus nasadil Gáborovi páku, tak možno niekomu inému by nasadil hneď v prvej, pri prvej možnosti. Takže aj tam je ukážka toho, že ten Gábor napriek všetkému tomu zlému má furt stále niečo v sebe, ale bohužiaľ s takýmto prístupom a s tými vecami okolo neho nemá šancu na úspech v týchto profi organizáciách. Priznal sa, že som mal informáciu, že Gábor na tento zápas trénoval dva týždne, z toho jeden týždeň bol chorý, takže môžete to viac menej potvrdiť? Viete, ono je to Gábor. Hej, nebavíme sa tu o nejakom potenciálnom šampiónovi, ktorý by chcel ACA opasok alebo OKTAGON alebo RFA opasok, je to Gábor Borároš, ktorý urobí show, ľudia buď chcú vidieť, že vyhrá alebo prehrá a to je to všetko, čo by som k nemu ako ohľadom tohto povedal. A Gabora nič nepredurčoval, aby podpísal s organizáciou úrovne ACA. A máte informácie, ako sa tam dostal? To zase nemám tieto informácie, ako sa tam dostal, ale je to, bola to nejak, z nejakých možností, aby zápasil, tak určite aj to zápasenie mu chýba, určite mu aj financie chýbajú, pretože asi ja neme predstaviť, že bude niekde na trhu predávať rajčiny tam, alebo niečo takéto, takže on chce zápasiť, on chce peniaze, takže on ide divo potom, aby to hoci kde získal. Mnohí sa pýtali, prečo ste ani vy, ani Atila neboli v jeho rohu, tak prečo? Ja som bol na RFA, ja som tam mal 5 fighterov, takže bohužiaľ ja som tam nešiel. A čo viem, aj Gábor zmeškal let, takže chvála Bohu, že som tam nešiel. Potom museli kúpať nové letenky a to je ten Gábor, hej. Pokým by to bolo niekde tu, tak by som s ním aj išiel. Aj keď vďaka tým stávkam je toxická osoba, ale ja s týmito vecami nič nemám, tak prečo by som s ním nešiel na zápas, je to môj kamarát dlhoročný takže by som s ním išiel, ale na takéto dlhé cesty sa s ním neodvážujem ísť. Má podľa vás v sebe ešte ten oheň, aby nejakým spôsobom naštartoval tú kariéru? Gábor je Gábor. Hovorím, nechcem na ním úplne teda, jak ste povedali, lamať tú palicu. Uvidíme. Ukáže čas. No dúfam, ja mu prajem všetko dobré. Hlavne kvôli tomu, že má rodinu, má krásnu zdravú dceru, tak mohol by sa spamätať a mohol by sa ešte nejak hecnúť. Budete sa ho aj vysnažiť nejakým spôsobom ešte prebudiť, alebo to necháte na jeho seba uvedomení? Pozrite, keby nie, tak tu ani nesedím, ani sa o ňom nevyjadrujem, ani mu nepomáham. On je do môjho gymu, dal som mu môjho trénera, takže z mojej strany je tam veškerá podpora v rámci nejakých možností, ale viac spraviť neviem. Promotér Octagonu Pavo Neruda už tu jeho budúcnosť veľmi svetlo nevidí. Skôr ho vidí v nejakých celebritných zápasoch. Hovorí sa o Clash of the Stars. A ako vy vidíte jeho budúcnosť? Tak keď je to nejaká cesta, tak ja mu prajem aj tú cestu, tak zarobí tam peniaze a bude stále v nejakom tom kruhu tých bojových športov, aj keď je tých takých smiešnejších, by som povedal. Keď to má byť jeho cesta, tak nech to je jeho cesta a môže to byť... Ja by som mu to tiež doporučoval, pretože ísť do toho profi nemusí vždycky dopadnúť takže že špáku, páku, odklepeš, ale môžeš sa tam vážne zraniť, hej. A je rozdiel, že sa človek pripravený zraní a nepripravený, hej. To je proste, to telo není pripravené a môže sa stať niečo zle. Aká veľká to je škoda, pretože rozprávame sa stále o bojovníkovi, o ktorom ste vypovedali, že mal potenciál na UFC a stále má iba 31 rokov. Tak je to v dvoch úrovniach, tých ľudských a tých športových, v obidvoch si myslím, že to je škoda, hej. Uh, Že vlastne takto nejak zlyhal, ale aj to je život. A ja akože som zvedavý, jak bude pokračovať. Však ani tu nej som posledný krát, tak možno o nejakých 50 relácií si možno povieme, že uh, jak ten Gábor dopadol. Ja mu prajem všetko dobré, Musíme na tom ešte popracovať, ale ja si myslím, že každý človek musí v sebe, či už športovec alebo v civilnom živote, popracovať na sebe sám, že tí druhí môžu dopomôcť, ale to rozhodnutie musí zísť znútra. Je za vás v poriadku, že kým v Octagone a Fabriku má stopku, tak promotor RFA a ďalšej domácej organizácie potvrdil, že do konca roka by mal mať tri zápasy? Ja si myslím, že to je skôr technického charakteru, pretože stopku dostal za to, že to riešia, a to je sponzor, hej, ja neviem, či to Fortuna, alebo Typspora, alebo čo, a samozrejme tieto stavkovky nechcú takéhoto človeka e, v tých svojich organizáciách, a tým pádom ide do tých organizácií, kde môže, hej, takže to je skôr, ja si myslím, e, technický nejaký problém, ako nejaký morálny. Mm -hmm. No, skôr nie je to právny problém, ale je to pýtam sa práve na to morálne hľadisko. Či je to za vás OK? Nie ste samozrejme promotér Ja si myslím, že Ondrej Novotný sa vyjadril, že preto Gábora nemôže tam mať, pretože e, ja neviem, či Fortuna, či typ Sport mu to nedovolujú, tak ja neviem, či je to morálny, či sa vyjadrili morálne, alebo či je to ten technicky právny nejaký problém. Vy by ste vo svojej organizácii chceli mať bojovníka, na ktorým by bol tak, takýto otáznik? Určite nie, určite nie. Tá organizácia, kebyže ja nejakú mám, tak by mala byť čistá. Ale hovorím, tí vlastne nejakí majiteľa tých organizácií, to je ich problém. Oni si to musia nejak načítať, prečítať, posúdiť, prehodnotiť, čím to dáva nejaký mínus, plus a podľa toho sa rozhodnúť. Pavol Neruda dal 15 až 20% šancu, že Gábor ešte reštartuje tú kariéru, že začína sebe pracovať a tak ďalej. Váš odhad? Tak ja dám, 40, ja dám 40%, pretože ono, ten Gábor bol vždycky nejaký iný, každému z nás nejakým spôsobom pomohol. Či už sa s ním odfotím a mám tam zrazu 4000 lajkov, alebo a pritom už není teda ten správny Gábor a myslím, že aj Ondrovi tam e, spálom pomohol na začiatku, takže vyjadrovať sa k nemu tak nejak. No, keď niekto urobí niečo zle, tak v prvom rade poškodí svoje telo, poškodí svoju rodinu a poškodí svoju kariéru. Tak si myslím, že zatiaľ škodí sebe a keď poškodí nejaké organizácii, tak tá proste urobila nejaké opatrenia už tam nezapasí. Čiže, čiže tak to nejak funguje. A Gábor prednedávno priznal, že má aj finančné problémy. A taká osobná otázka, obávate sa o jeho budúcnosť? Tak finančné problémy. No tak ja som head coach, ja neviem, 20 rokov chodím tu v teplákoch a keď si človek jeho kúkne, tak to samé Versace a neviem čo, tak finančné problémy, no. Tak jak si nastavil, tak má, takže uvidíme, no. Musí asi troška aj znižšie z toho stromu, lebo nejak vysoko tam oberá a potom je aj taký, taký nepríjemný pád. A ja si myslím, že tieto veci by si mal tiež nejak v hlave dať do poriadku, že čo chce robiť. To som sa chcel opýtať, či to nie je lebia taká bublina. A zároveň, že či mu budete nejakým spôsobom aj v tejto rovine dohovárať. To nie, hovorím, ja mám, svoj, ja mám aj svoju rodinu, ja mám svojho aj malého chlapčeka doma. Čiže ja sa chcem venovať aj rodine a športovcom, ktorým keď podám ruku, tak vedia nejak reagovať a je im to prínosom. Ja nemám časa venovať niekomu, komu podávam tú ruku a ešte sa musím naťahovať, potom mi ujdu rodina a nejakí športovci, ktorých chcem ťahať k nejakým titulom a k nejakým cieľom. Keby ste Gáborovi mali dať jednu radu, nielen ako bojovníkovi, ale najmä ako človeku, tak čo by to bolo? Tak radu. No. Ja si myslím, že on to celé vníma celé vníma, ale niekedy možno je to silnejšie. Možno to má v génoch, možno to má v sebe nejak. No, tak dúfam, že sa mu nič zlé nestane ani v tom zápase, ani v nejakom súkromnom živote, lebo takíto ľudia zle končia, ale hovorím, to si on musí všetko uvedomiť. Možno je mladý, neviem, ťažko povedať. Ďakujem za rozhovor. A ja. Sport SK. Žijeme športom.